Čaute, tu je Lazy Miner a vítam vás pri 5. dieli Minecraftu Pocket Edition. Takže chcem vám len povedať pár zásadných vecí, nebudem toto video upravovať. Rozhodol som sa, že sa na to vykašlem kvôli novému updateu 0.7.0. Je to úplne na hovno, 2 eurá som vyhodil zbytočne na to, takže nesťahujte to, počkajte si, nech vyjde 0.8.0. Je to úplne debilne urobené. Zrušili LAN servery, už sú len zaplatenie. A najhoršia vec, čo tu dali, je... Nedá sa mi dať palivo do furnejsky, ak vidíte. Môžem tam klikať, koľko chcem, môžem robiť, čo chcem, ale nie. Ono to tam nepôjde. A nič. A čo urobím bez furnejsky? Nič sa to nedá. Len vám chcem povedať, aké je to fejkové. A jediné plus, čo tu dali, sú nové veci, ako napríklad kýbel a že kresadlo urobí oheň a koláč tu pridali a pár iných drobností a premenovali veci. A je to úplne debilne urobené, ja si radšej počkám na 0.8.0, zasi portnem si 0.7.0 na 0.6.0, aby som mohol normálne natáčať. Toto aj nebude taký 5. diel, bude to len taká kritika tej 0.7.0. Prosím vás, nekupujte si to, je to úplná hovadina. Ja si naozaj radšej počkám na to 0.8.0. Bože, najviac ma naštval z toho furnejskov a to LAN, že zrušili. A ako sa teraz bude hrávať, ako budem hrávať s Jožikom. Jedine budem musieť kúpiť server a to nechcem. Pokúsim sa to nejako vyriešiť, ale neviem. Teraz tu taký trtko behám, lebo nemám čo robiť. A jediné veľké plus, čo sa mi ľúbi, čo tu dali, je stienovanie. Takže objekty už majú tiene, aj domy. Zvieratá nové nepridali nič. A ten LAN a tá furnejská ma hrozne naštvali. A keby ste videli tie komenty na internete, na Mojang stránke, bože, to sú k tomu komenty, že fakt Mojang a tak, každý má problém s tou furnejskou LAN, každý je nasratý. Myslím, že Mojang sa už z toho ponaučí a urobí 0.8.0 lepšiu aj bez týchto debilných bugov. Takže to myslím si, že to bude už paráda. Nevadí, tak pôjdem si portnúť Minecraft 0.6.0. aby som mohol normálne hrať a nie takto, pretože bez furnejských hovno urobím. Nič sa nedá. Nemôžem tam nič ani za Boha dostať, skúšal som už všetko, nič sa nedá urobiť. No to je jedno, tak toto video nebudem vôbec upravovať, pretože to sa neoplatí na 0.7.0, pretože je to úplná hovadina. Takže ešte tretíkrát vám poviem, nesťahujte si to, počkajte na 0.8.0, zbytočne vyhodíte peniaze. Dobre. Lúčim sa s vami. Čaute, uvidíme sa pri 5. dieli už normálneho Minecraftu.